potom sú také tie, vôbec si sa nezmenila. Také úplne rovnako vyzerá. To tak vyzeralo, že oni si to tak akože hovorili, že si furt taká istá. No. Áno, no ale počasie vlastne sa namení každý deň. Počasie nie je také isté, hej. A to teplota vydrží. A my dúfame, že to nepôjde tak, ešte vyššie. No, ako ja dúfam, že 37... Vy ste, ja iba prepáčte, len už ho videli, tak ho predstavíme. Toto je náš pán zvukár. Mm-hmm. Pozdrav sa, počkaj, túto musíš za mikrofón. Dobre, Danko. Tak nech sa páči, toto je on. Len aby ste neboli prekvapení, že kto nám toto chodí, nebojte sa, my ho poznáme. A inak zostaneme tu ešte, nikam neodchádzame, že máme pred sebou... Dúfame, že aj vy zostanete. Dobré ráno. Dobré ráno.